Brawl Stars. Chcel som dneska otvoriť shop, ale shop nám totálne bugnutý, takže ja si ho neotvorím. Stále je zabugovaný. Toto sem pridali. Toto idem kúpiť tú žlštenku. Keby to bol ten Spike skin, ale to je iba v beta passe. Tá Brawl passe, nie beta passe. Takže 15 minút to si zoberiem. Ale ideme ďalej. Toto nejdem hrať, lebo tesla som šoben. Aj toto tu má. Aha, to čo bolo tu. A potom dajú inú hru. A ono zostaje navždy. Takže môžem hrať toto a stále toto môžeme hrať 2 aj 3 aj skladenie, ale... Takže ideme získovať tie dnešné výhry. Ideme s Nitou, lebo Nita je dosť dobrá. A dúfam, že to bude čo najrýchlejšie. Dobre, takže je to Penny, Byron, Spike, 8-bit, Leon. Neviem, ak sa všetci volajú. No tak ideme. Chod preč. On ma zabil. Čo? To jak? Počkaj, to dám si asi nižšie, počkaj. Dobre, ideme. Tak prvý pokus nebol najlepší, ale dobre, nevadí. Kamu pričúhajú v Siriusa, aj to Edgar niekde. Kamu zase nie Edgar, dobre, som šťastný len. Bibi, bye. To je Bibi. Bip. Vlastne ja som mohol ísť do stredu. Ja som mantavý manták. Dobre, nech to kašlem. Dostanem normálne 0. Dostanem sa s ňou na 0. Takže ideme z Mandy. Škoda, že neviem mať žiadny skin. Prosím. Mytik, dobre, graj, alebo sprav. Modlím sa ku všetkým bohom, prosím. Plejkonka, ako vážne. Mytik star zrob a tam ani skin nepadá. To je moje šťastie. To je moje šťastie. Kde je stred mapy? Tu dobre. Pritom budem kempiť. A potom ich tu iba vypnem. Poď preč. Be cool. Ja som poď preč. Kámo, je 9. miesto, ale to nejde kokos. To je somarina. Prečo hrám s Nitou? To je slabá. Ja sa smolím. Pôjdeme. To ideme. Kamu, dneska som nejaký slabý. Nie som rozohratý, ako vždycky. Každý má tu diamond rank. Každý. Berry, díkus. Juju, tut. Dostal. Mandy. Ja som nikoho nevítal. Fakt, že nikoho. Ja chcem, aby si išiel preč. Hej, choď preč. A umri, prosím. Ja som to dal. Hej. Dobre, poď. Poďme účinka moja. Amber.
Tam som netrafil to. Nie, tretie miesto mám, no. Starnova drop. Prosím, nech to ide úplne pomaličky. No tak, úplne pomaličky to nešlo. Škoda, že máme tento quest. 3000 blinkov! Počkaj, čo tu mám? Oho, to by sa dáme, čo mi úplne. Z tých Starnova dropov mám akože dosť veľkú smolu. Teraz majú skoro všetci gold rank. Boom. Surely nie. To je moje. He? Nube. Boom. Mŕtvý. No to nemá čo robiť. Táto ultia je strašne silná. Koľko? Tu je niekto. Tu je zvoj štít normálne. Má 93 HP, ale ja som minul len tak ultu. Zás môj šťastný. Že ja minul ultu, ale typka nejaká hýt. Haha, dobre. Čo je? Bibi. Bingo. Tam teraz je najlepší bravo. Spike! Bum, bum. Spike! Je najlepší. Poď. Poď. No nič, rare. Je to rareka. No nič. No nič. Ešte 400 dropy, z toho 3 sú normálne a jedna, jak sa volá? Starnova drop. Kámo, keby som mal lucky day, tak by som mal mať všetko iba Starnova, to by bolo lepšie. No ja mám takú obrovskú, gigantickú smolku. Ja by dostal. Toto je stred, to je moje. To je moje hit. Bum, to nie. Ja nikoho fakt nie. Bum, to nie. Mandy Skanky. Dobre. Ja si to zoberiem. Jak si... Kamo, ježiš. 6. miesto, tak nič nedostajem. Skúsim iného bravlera, takže koho by som? Dynamite. OG skin na ňu mám. Čo som ho kúpil. Škoda, že mám ten blink shop zabugovaný, ale to je asi, to ma najviac trápi. Ja som Dynamite, tancujúci klaun. Je môj. Moje je to... No ukážte sa, kde ste všetci? Čo? To je fakt. No nejdem bez Dynamika. Koho ide?
Otisa. Jo. Koľko hráčov? Aspoň teraz sa mi vytlačili do stredu. Bum. Otis. Ježiš, slabá Lily. Bum. Hviezdička, kde ty otrháš, ježišky, malička, a činko, lajka. Ježišky, ide ako pes, taký ako malinký, stražiaci pes, ako Tesla. Choď preč. Kenji je slabijak, no. Děkuji. Uspajte. Vůbec. Kenji. No pojď, které se tam nevíš. Pojď sem, už to. Cítím ho. Yes, prvé miesto. No, ideme stádro prvoj. Idem čo najrychlejšie klikať. Počkaj, alebo budem mačkať iba tam dole, čo je napísané to, kde je tap. No tak to je nič moc. PowerPointy. Za chvíľu Legendary stádro. 10 gemov. 20 gemov mám. Ešte 300 dropy mi chýbajú. Kamu niekto si kúpil ten skin na Bibi. A mne sa páči, on je taký pekný. Asi najkrajší možno je ten Spajka. Škoda, že nie taký ten že keď sa mení, že by nemohol zostať taký dúhový. Tung. Zahul. Tank. Elefant. Tanky. Franky. Ulta. Dobre. Frank ma skoro zničil. Čo? Tak malinko zostalo. Jeho zostalo úplne malinko. Gugu gaga. Čo mňa zabila mi? Ale to urobil Maxwell. On mohol zabiť, ale on nechcel, ježiš. Idem čo najrychlejšie teraz. No tak to je nič. Za chvíľu budem Legendary Star Drop. Posledné dve hry sa mi končí posledné. Budem to mať dokončené. Teraz len na včielku majú. Nie, kamu, prečo? A Siriu sa proste... Úplne no skill je. Zničím čas by... Kokos, Nani, to čo je? Ale po ňom nejdu. No jasne, po ňom nejdu. To je fakt somarina. To je hrozné s nimi. Po tento stretu bude som každý bať so šelinou. Gold rank a diamond rank. Ja mám gold rank.
No tak on je mŕtvy. Bum, bum, bum. Nemá šancu. Bum. Bum. Yes. Ty by nečakal, že som asi... Tu jak? Prosím, nech umre. Yes! On sa zabil na to. To je noob. Ježiš. On umrel na Spike. Tá na ultovú Spike. Tá na ultinu, ktorú má Spike, na to umrel. Áno. Nie ultu Spike, na ulta Spike. To čo je? Čo som povedal? No poď. Let's do it. Wow. Už nie je najlepšia proste, ona je najlepšia. Nie je to najlepšie. Najlepšia je. To bude najlepší. To na Také napiť. Poď sem, mŕtvy. Ježiš, Edgar, bojí sa šelíny. Oho. Kto to zabudol? Dobre, ďakujem. Ja mu zobral Ember. To som dal jak nič. Emočne za nás sedel. Yes! Čo ja som urobil? Musím tam dvoje bosovia proti sebe. Čo je? Koňom. Yes, mŕtvy. Mŕtvy, noob. Zase idem očko. Super, nič. Nič? Neučil. Ideme. Let's go! Keď myslíte, nech to je moje? Díky. Haha, bojko. Kámo, počuj. Čo? Kámo, to čo je? 7. miesto. Ja sa získa to starnové. Kámo. Teď ja nevyhry sú, ale už ťažšie podľa mňa. Aj tam naletím jak bomba. Moje. Emza. Leon, zabij tú kitku. Kamu, prečo kit? Prečo hráte kitu? Vysvetlite mi jeden dôvod, že prečo kit? Prečo napríklad nie, ja neviem, nejakého novský, tá skill, Chester, Crow, Colt, alebo hoci kto iný, ale nie, prečo práve kit? Povedzte mi prečo. Kitka je najviac no skill asi, podľa mňa. Toto beriem a idem. Zistil som aj, že tak som mal asi viac za to.
Dneska nie. Vietočiek. Ešte tečím na týždeň. Ach, Spajka môj dostať. No tak toto budem čakať si. Bež. Preč. Všetci. Toto je moje. Kolet. Sa mi začíva ma ešte stále zabugovaný, či? Lebo ja som hral. Posledný. Poď. Bežím od dynamika. Boom, Martin, yes. Yes. Prosím, niečo dobré. Poď! Nie. Úplne nič. 300 blingov. Kamo. Ani Blink Shop mi nejde teraz otvoriť, lebo on je zabugovaný stále. Môj Brawl Stars je totálne najviac zabugovaný. Zase niečo dostal. Kamo, ja to dostávam, že za to asi hrám. Túto hornu zostávam za otvorenie alebo za hranie. Asi že som otvoril a nič mi nepadlo. Na Spajka mám asi najväčšie lebo sa mi zdá. 11, 11, 11, 12, 13. Na Spajka mám, lebo ale strašne silný Spike. Najkrajší skin, čo by som tu, je tá Finks a ten Spike. A asi takto ukončím toto video. Dúfam, že sa vám toto páčilo. Ak áno, hoďte mi tu like a odber na tento kanál, aby som vedel, že vás to baví. Nech natáčam a ďalšie veci. Čaute.